Dobrý deň, predstavujem vám matrac Cube Heart. Je to luxusný matrac s predĺženou 5-ročnou zárukou. Má výborné ortopedické vlastnosti a je vynikajúcou voľbou pre ľudí, ktorí preferujú tvrdší spánok. Výrobca je firma LB Bohemia, ktorá je dlhodobým dodávateľom matracov pre slovenské a české zdravotníctvo. Matrac Cube Heart má poťah Green First, je to biopoťah na báze citrusu, levandule a eukalyptu a sú to prírodné látky účinné proti roztočom. Overená účinnosť je aj po 30 praniach, poťah je prešitý bambusovým rúnom, je to prírodný materiál s vynikajúcimi vlastnosťami, čiže cez leto príjemne chladí a cez zimu udržuje teplo. Poťah je prateľný na 60-ke, nie je vhodný do bubnovej sušičky. Odporúčame ho sušiť prirodzeným spôsobom. Poťah má celozipsové prevedenie, to znamená, že ho jednoducho vyzlečiete a operiete. Poťah sa jednoduchým spôsobom udržuje čistý. Poďme sa teraz spolu pozrieť na jadro matraca. Jadro matraca má 20 cm a skladá sa zo 4 druhov kvalitných pien. Hornú vrstvu tvorí pamäťová pena, ktorá zaisťuje uvoľnenie šie, chrbta, svalstva, jednoducho celého tela počas spánku. Pod nohou je nosná pena, ktorej úlohou je podporiť pamäťovú penu a zvýrazniť jej vynikajúce vlastnosti. Stred matraca tvorí pena, ktorá má tzv. Hradbovanie. Toto hradbovanie znamená, že pena je prerezaná aj po šírke, aj po dĺžke matraca. Jeho úlohou je prevetrať celý matrac, výborne odvádzať teplo a vlhko von z matraca. Spodná pena podopiera všetky tri vrstvy nad ňou a výborne prispieva k celkovej pružnosti matraca. Matrac Cube Heart je vhodný na všetky typy roštov. Latkový, lamelový, dokonca aj na polohovateľný rošt. Verím, že pokiaľ sa rozhodnete pre tento matrac, tak tento matrac vám bude slúžiť dlhé roky k vašej spokojnosti. Sám ho mám doma a som s ním veľmi spokojný. Celková výška matraca aj s poťahom je 22 cm, nosnosť je 130 kg a určite vás poteší aj predĺžená záruka 5 rokov. Ďalšie informácie o tomto matraci získate na našom e-shope, kliknite na link dole pod videom. Ak ste tu prvýkrát a chcete dostávať hodnotné informácie zo sveta posteli a spálni, prihláste sa na odber a taktiež pozrite si ďalšie videá, ktoré vám pomôžu pri správnom výbere matraca.